Príbeh začal tým, že ja som bábkár a som sa rozhodol, že potrebujem jeden flašinet alebo verklík, aby som mohol zvolávať ľudí na predstavenie. Lebo tie verklíky patrili k bábkárom. No a pozdejšie sme kúpili tento, to je koncertný flašinet, ten má aj registre. Dokáže od tanečnej hudby po vážnu hudbu. Kostolné skladby vieme zahrať, robíme koncerty aj v kostoloch, hlavne na tých festivaloch. Tam sa pekne pred oltár postavíme a za radom hráme